Dneska vás vítam u ďalšieho videa. Čaute, tu aj Mojkis, pozrite si môj kanál. Napíšte si tam Walking Steam a tam vyjde Mojkis. Vidíš, tu je Pedro. Áno, hrajem na počítači. Je to ťažké. Aha. Sme v našom štúdiu. Tu natáčame, takže chápeš? No a dneska budeme hrať proste také običko, skateboard obi. Hej. Ja som si tu nechal aj jeden spin, takže uvidíme, čo mi tam padne. Aj keď nevidíte moju obrazovku, kliknem. Čo ti padne? Poď to do videa. Krúti sa to. Jemu padol coil, Jump coil. proste viete čo? Jump coil. Jump coil a také ability. A teraz idem ja na spin. OK. Poď. Čo ti tam padne? Ukáž? 150 coinov. Čo to? Počkajte, ja si idem kúpiť taký skateboard. Čo? Tu sa dá kúpovať skateboardy, lebo ja to hrám len po druhýkrát. By som chcel ten Electric hoverboard. Ale nemám na to. Ja ani 300 coinov nemám, Ja mám skoro, no poď. A počkaj, idem za tebou. Ja na počítači to je trošku ťažšie. Dobre, idem za tebou. Čakaj. Čak, more, ty si už vpredu. Poďme, dopredu, poď. To je easy. Som spadol. Kamo. To je easy. Tu ťa čakám. Dobre, môžeme ísť. No ideme, poď. Idem za tebou. Turiti. Bože, to je easy. Bum. Ja som mŕtvy. Haló. Jo, ja to neviem vyliesť. Veď môžeme ísť tak. Čo? Ja som nevedel. Neviem, kde je Jaro. Ja som tu, ty kde si? Aha. Ja, ty si to už prešiel, počkaj. Ty si už vpredu. Idem za tebou. Nie, ja nie som vpredu, ja som ešte len... No, tu sú také debility. Tu. Čo? Kde si? 39. Jaj, počkaj, čakaj na mňa. Ľudia, príde. Už ide tu. Jo, ja som tak v strese, čo? Teraz horšie hrajem. Teraz ideme na tieto. Mňa to odhodilo, kam je Gummy Bear. Aj mňa. Gummy Bear. Sme funny, ne? Ty vole! Ja to dám. Easy, kamo. Easy peasy, meaning pleasy. Ja neviem po anglicky. Joj! Ja som ťa videl, ak si spadol. Do vojdy. And I wanna feel the hole. To čo je? Kamo, nerejďuj. Počkajte, ja si dám tak kameru. Tak. No, Už si tu? hej, už dávno. Čo? Lebo ľudia, my tu máme kamoša, on tu robí debility a my hrajeme. On mi to ukazoval a on mi, aké mi je vpredu. Viete o tom, že... Čakaj na mňa, ja som ešte, ty si na 43, ja som na 42. Preteky do 50. Čo? Ty sráč malý. Ja keď dostaneš teraz bomby, keď ťa uvidím. Bum. Ti dám ban. Ti dám ban, ti poviem. Nebude. Čo ti dáva? Ja som ešte na 42. Stano, poď mi pomôcť. Nie, ty to nerob radšej, vypadni Stano. Jaro asi rageuje. Strašne. Lebo ja keď rozbijem... Rageujem, cháp. No, takže... Už idem na 50. Ja čakám Jara. Hejže. Ja som na 46 ešte len. Ešte on na 46? Môže tak na počítači hra majú úctu. Toto je mega ťažké. Táto hra.
pre neho. No, pre mňa to je tak easy aj ľahké, lebo ja dlho hrám na počítači. Ľudia, dajte like, lebo sa snažím, aj editujem, aj všetko. Máme spoločné kanály Molekis. Nie, tvoj nie. Čo? Hej, Jaro. Mojkis. Ja ti v dole v popisku bude jeho kanál presne označený a dajte mu odber, lebo on ma inšpiruje. Zo všetkých kanálov ja som mal 10 kanálov a na jednom mám 812 odoberateľov. Ja ho proste... Spolu to je proste 1000 dačo odoberateľov z tých všetkých kanálov. Hej. Ja ho proste kopírujem. Nie až tak kopírujem. Proste robíme takú... Inšpirujem sa od neho. Hej, dakedy spolu natáčame. Hej. Aj štúdio tu sme natáčali. Na štúdiu my sme postavili štúdio. Áno. A Kevon je vedúci. Mačka mi tu. Máme tu aj Maťku. Mačka tu. Videli ste to štúdio, takže už viete, na čom hrám teraz. A vyhráva ja v politikách. Mačka sa chce so mnou hrať. Ty si vzadu, že už poď dopredu. Ale Mačka sa chce so mnou hrať. Jo, jaká zlatá. Ja chce ísť von? No nechce ísť von, chce ísť ku nám. Však vidíš. Tam si. No už si tu? Som tu už. A keby ste vedeli, tak si ma pridajte. Nie, mňa si pridajte. Aj mňa. No, ja o pár dní vytvorím grupku za 100 Robuxov. Ja si to možno kúpim. A môžete proste vy sa napojiť. A bude tam aj Mojkis. Takže sa tešite na to. Vytvoriť grupku, Kevon. Hej. Fakt? Čakaj, na YouTube sa prezývam Kevon, ale v realite som Kevin. Áno. Ale ľudia, kamo, on robí lepšie na hľadiaky než ja, kamo. Ja sa snažím, aby som mal 100 odberateľov. Ja som nikdy v živote nemal 100 odberateľov. Čo ti dá? Mal. Nemal. To ja vždy som mal 100. No ale naše jedno video na jeho kanále má už 811 000. Na tom starom kanáli má 81 000 zhliadnutí na jednom videu. A ešte má 10 000 lajkov. Tak. Takže máte sa čo tešiť na jeho kanál. Ty už si kde, kamo? Ja som ťa... Aha, ty si tu, kde ja. Ale ja som spadol. Ja nikdy nespadnem, pojáham do PC, proste. Hej, hlavne, že si spadol už 100 krát. Ja teraz spadol. Hej. A počkaj. Ja stanú ty. Ja sa teraz sústredím, ľudia, takže teraz vám tu zapnem hudbu. Aj. Ideme ešte na ďalší tryhard. Dobre, môj tryhard nefunguje. Ani môj. Teraz zapnem Epic Mod. Epic Mod. Dobre, už sme skončili Epic Mod, takže ideme na normálny mod. Ty už si na 65, keď ty si o 200 G. Tu píše Roblox, to je... Ja viem skade, kto je, to je z tej hry, jak sa to volá. To bolo v roku 2018 populárne, mega tá hra. Počkaj, čakám ťa, ja som to dal. Čakaj, poď. Roblox Skateboard a to v roku 2015 a 2018 to bolo najlepšia hra. Jedna. Takže ľudia, on sa išiel nájsť. A on normálne mi zdrhol a už je na 78 a som na 68. Ja som mu zdrhol, lebo som chcel a ideme na 100%. Ja som Fizi a dajte mi like a odber, lebo vás v noci podcepkám. Čo? To tam radšej nebudem dávať. To tam pípnem.
Píp, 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 píp. Ona říká prostě, že chce dál. Ona říká, že chce někam dál. Už som za chvíľu. Ona se Už chce som smát. za chvíľu pri tebe. Halo? Mňa. Pos, nechám preč. Ona říká, že chce někam dál. Sveta spí a ona se chce smát. Čo? Daj join. Daj join. Rýchle. Aby som mal hoverboard. Nejde. A dávaj join. No. To čo som mám? Jo, teraz nemôžem. A na čo ti je hovoril? Aby som mal pekný skin. Čo? Ja natáčam. Hej. Dobre, ľudia, ideme na 80 a tam to ukončíme, lebo na 100 to bude už 15 minút. To už bude fuška. To už bude 15 minútové video. Aj ľudia, a nám sa nechce tak dlho točiť, lebo máme aj veľa práce. Máme práce editovať. Máme práce Upratovať štúdio. Lebo máme tu riadne bordel, my sme tu Včera si. No ale taký ešte menší. Len 1000 dačov ľudí ma pozná. Mňa pozná dva ľudia. Ja mám dve odberateľy. 3 už. 3. Ale chcel by som mať, teraz ideme hype na 50 a potom na 100. To ja už mám 17 na Montisu. Ty vole. Musím točiť shorty najviac. A ja neviem už čo mám točiť za shorty napríklad, alebo za videá. Ja už nemám napady vôbec. Ja mám ešte najviac nápadí. Gets me dead, Ty ideš na... gets me hard. Ideme na... ty si ešte len na 81, hej? Hej, a ty kde? Na 88. Či to stihneš? Ty už si... Sa zbijem. Ľudia, Kevin má štve riadne. 84. Potom vyjde video z Murder Mystery 2, keď sa máte na čo Aj so mnou. Hej, však hej. Lebo počítač sa mi musí nabiť, lebo ja mám Windows 11 a Windows 11 sa len nabíjajú. Hej. Čau! No, poď. Pridajte si nás. Alebo Kevin Vidíte tu meno Kevin SK75, takže si ma pridajte. Hej. Okamžite dohudaj, okamžite. Lebo keď chceme takedy natáčať video a pozveme do videa, Keď chcete natočiť short alebo video rovno, no, také schovky z hej, schovky so fanúšikmi. Brookhavenu, Brookhavenu. alebo kde inde. Ešte vyjde proste z Brookhavenu video, lebo ešte nemám jedné. Proste nemám ešte video zo Brookhavenu, musím mať. A potom pôjdeme na Do hajzlu. a tam bude tiež video. Takže sa máte na čo tešiť. Čo? Tam všetci tancujú. Tancujú. Uvidíš. Nerobia dačo iné? Dostanem žltý dolár. Nebudem to tu radšej hovoriť. Hej, ale ja si nastavím, aby mi chodili peniaze. Že som zarábal. Nie, cez YouTube. YouTube mám. Ja som môžem nastaviť, len ja som to furt robila, neviem. Nie, vieš, to sa nemusíš nejak prihlásiť, to musíš mať 10 000 odberateľov. Aha, to musíš mať 10 000. A to už ti budú chodiť na poštu peniaze. A tá decko, kamo... Come on, bro, come on! Kamo, kúkajte Flordu, kamo. Ja sa chcem od neho inšpirovať. Ale jak to, že
ten Míša, vieš kto. Play Pokémon Go. No, Kámo, on v 9 rokov mal 100 000. hej kámo, jemu asi drbe. Za to, že vytváral, Jemu asi drbe. za to, že vytváral cringe videa. Hejže. A však my už sme na 98. A ty si už úplne vpredu. Ja som na 99. Čakaj, please, ja som na 98. Už to mám! Počkáš ma? Počkáš ma, ne? Aj, počkám. Zatím tam. No. Môže. Bum. robiť triky. Triky. A ľudia naj tam robiť triky a tu... Kamo, 98 je riadne ťažká. Už vidím koniec, už ťa tam vidím skejtovať. No takže Jaro už prišiel. Som tu! Čumte, čo robíš za triky? Bye, mám. Mojky, ale ešte... Stoj! No takže, ľudia, toto je konec videa. Ak sa vám video páčilo, tak sa nechajte like a odber. Áno. A Na 2 kanály. dajte odber, Mojkysovi bude v popisku videa, takže dajte tam hneď odber. Aj Takže kanály. posledný trik na záver. Triky, samé. Triky, smiky, liky, miky. Dobre, Brosky. takže čaute. Brosky, a skibidi, lova.